vyrážame na výlet. Papa! Takže priatelia, dobro došli. A čaká na mňa prvý rezník. Tak príroda je tu úplne nádherná, škoda, že nemám viacej času, aby sa tu prevezal krásne jazerka. Potom v pozadí sú úplne vysoké hory zasnežené. Musia tu byť krásne pasy a prejazdy, proste úplne bomba gíč. Som na nejakej malej dedine, pre mavku zastavili krávy. Prechádzali cez cestu, ale ne, že prechádzali, oni išli po hlavnej ceste, takže všetky auto museli zastaviť. Ja som si chcel odfotiť, ale bol som moc hladný a reštike bola hneď odproti, tak som tu švihal cez tie krávy a teraz si dávam Bavarian Schnitzel mit Kartoffel Salad und Weißes Bier. Sem tu síce na motorka, nemiel bych pít, ale jen tu hned za rohem tu mám hotelíček, takže snad sa nic nestane. Pa pa. A Darek, že prvá zastávka mého dnešného výletu je Sák. Trvalo mi to asi 3 hodinky, možno aj 3,5. Úplne všetky zácpy som si zažral, úplne všetky. Ste z Curychu do Winterthuru, daj si do mapy, tak to som išiel hodinu. To som išiel hodinu, kroken, 30 stupňů, jednotka, neutrál, jednotka, neutrál. To si myslel, že je hotovo, že vypotím všetko, a ja som asi všetko vypotil. No ale potom som to liskal trošku a toto je úplne paráda. Je to úplne bomba. Škoda, že som nestihal už západ, keď bola ešte také červená tá obloha. A tu sú kúsek dále ešte jazerka. Úplne nádherné, gíčové, ale fantastické, nádherné. Ale uprednostnil som tu šniclu, no, akože hlad vyhral, no. Hen tam vzadu, takto z druhej strany, tak to je, takto, tak to je môj malebný hotelík. Má to nejakú michelinskú hviezdu, výhľad na tie hory, čiže na týto. Bum. Je tu strašne veľa turizmu, ak som si tak všimel. Ale nádherné cesty, úplne fantastické klukov, a to neviem, či to vidíš. Kúkaj. Sú krásne kľúčky, cesty, úplne žiadne výmoly, parádička. Môže sa tu ísť kilo, na rozdiel od Švajčiarska. Ja som žil 80. Výhoda je, že ve Švajčiarsku sa môže aspoň kochať, keď ješ tých 80, lebo však to tých 80 sa nič nestane. To keď to chceš lískať tých 100 a niekto sa na tebe zadu tlačí, tak to lískaš 110, 120. No a potom z toho výhľadu moc nemáš. Každopádne, šnicla je, pivko je, tak sa idem, neviem, či sa aj vyložím. Každopádne idem poslať správy, že som dobre došel. Nech babka nestresuje, babka nestresuj. A zajtra máme s chlapcama stretko. Teším sa na vás, chalani, vidíme sa v Salzburgu. Dúfam, že to užijete takisto. Čaute a vidíme sa tam. Čau. Akože Achtung Megagič teraz, áno? Kostol. Brutálny západ slnka. Nad jazerkama. Otočka doľava. Bum! Odpadel som, normálne som odpadel. Normálne, že padám dole, normálne, konec. To co je? To kam som sa dostal? Budem hľadať princeznú Luba Džaby do jazera. Však toto je pecka.